Koľko máš percent na telefóne? Čakaj, pozrieme sa. Čakám. 48%. 48, sleduješ Mobilefox na sociálnych sieťach? Nesledujem. Máš 50 eur, alebo ti môžeme vymyslieť nejaký challenge a môžeme to zdvojnásobiť na 100. Dobre. Ideme vymýšľať challenge. Tak sme sa dohodli, berieme 2 peky, každý jeden marshmallow je 1 euro. Uvidíme. Uvidíme, koľko zvládne. No. 1. 2. Poď, ešte zvládneš. Prestaň. Koľko sa dal? 13? 13. Dajme tomu, dobre, 100 eur. Máš 100 eur. Ďakujem. Kam ideme? Oblečenie si kúpiť. Dobre. Esenciálie. Mikina dobrá, kvalita. Vieš, čo to je za farbu? Nejaká bledošedá. Asi áno, neviem. Dobre, vyskúšaj. Dobre. Kámo, ja ťa nespoznávam. Môže byť? Hej, Jasne, bereme? kľúva. Dobre, tak ideme zaplatiť. Máš tu naloženú mikinu, si spokojný? Jasné, ja som strašne spokojný. Dobre, každopádne toto ti odovzdávam a zaregistruj sa na Mobilefoxe, hej? A nás sleduj. Dobre. A ak nás sledujete aj vy, tak na budúce môžete byť vo videu, dajte mi vedieť dole do komentárov a vidíme sa.